teraz nič, nášho to ani nedokážem hovoriť. Madame Sopránová, aká čest pre náš hotel. Ak manželská scéna... Carmen, varujem ťa. Vypadni! Dobre, čo? Tak na luxusnej úrovni. Čo mám urobiť, aby si odtiaľ to odišla? Lebo každá láska... Cerka pána majiteľa. Hľadám jedného fešáka. Niečo stojí. Nový komediálny seriál Deluxe. Dámy, prosím vás. V stredu o 20:35 na Jojke.